nikdy nezabudnú. V roku 2005, 20 rokov po hajselskej tragédii, sa Juventus stretol s Liverpoolom v Lige majstrov. Išlo o prvý vzájomný zápas oboch tímov od spomínanej tragédie a juventuskí ultras pripravovali pomstu. Polícia mala plné ruky práce, aby udržala skupinu Drugy ďaleko od fanúšikov Liverpoolu. Aj vyše 20 rokov po nešťastí v sebe títo ľudia nosia nenávisť. Skupina Drugy vznikla práve krátko po ňom. V čase tragédie nosili anglický názov Čierno-bieli fanúšikovia, no v zápätí ho zmenili na taliansky a nakoniec sa preslávili ako Drugy. Danny sa má s nimi o chvíľu stretnúť a nevie potlačiť svoje obavy z toho, ako zareagujú na to, že je Angličan. Musím povedať, že sa trochu bojím. Viem, že ide o skutočne tvrdé jadro. Sú to fanatici najhrubšieho zrna. Viem to. Poznám aj minulosť, tragédiu na hajselskom štadióne, kde mnoho ich fanúšikov prišlo o život. Hrali proti anglickému klubu. Neviem, akú reakciu od nich môžem očakávať. Práve prechádzam temnými uličkami Turína. Uvidíme, ako budú naladení. Dúfam, že to prebehne bez problémov. Uvidíme, čo mi povedia. Danny sa s nimi stretol v ich vlastnom bare. Všade vidíme obrázky drúgov, násilníckeho gangu z filmu Mechanický pomaranč. Iróniou osudu je, že ide o britský film. Traja chlapi súhlasili, že sa s Dannym porozprávajú. Mimo patrí medzi vodcov skupiny. Fabio sa stará o organizáciu akcií a Kristián bude tlmočiť. Čo pre vás osobne znamená členstvo v skupine Drugy? Ak patríte do skupiny, ste vyvolení, silní, do nikoho sa nestaráte. Ak patríte k ultras, nemáte strach pred ničím a pred nikým. A keď hovorím pred ničím, tak je to naozaj tak. Nikto nám nenaženie strach. Jasné? Dobre, to platím ja. To je na mňa. Skupina sa chvasce, ako sa jej obávajú po celom Taliansku. Rivali ich nenávidia a rovnako aj ich klub. Protijuventusovské nálady vyvrcholili v lete 2006, potom čo sa ukázalo, že sa klub zaplietol do Calciopoliho škandálu, ktorý otriasol celým talianskym futbalom. Juventus spolu s ďalšími 3 klubmi uznali vinným z pokusu ovplyvniť prideľovanie rozhodcov na jednotlivé zápasy. Nakoniec ho preradili do nižšej súťaže a odobrali mu tituly z rokov 2005 a 2006. Chcel by som sa vás opýtať. Samozrejme, Juventus je veľký klub. Čo si myslíte o tom, že tento rok musel hrať sériu B? Ako to na takýto významný klub vplýva? Naši nepriatelia sa samozrejme zmenili, no nie všetci. V sérii B sme narazili na niekoľkých starých známych. Nenávidia nás, kam sa len pohneme. Niektoré fankluby sú horšie než iné. S najväčším nepriateľstvom sa stretávame v Janove a Neapole. Skupina nafilmovala aj jednu zo svojich ciest na ihriská súperov. Vďaka zostupu do druhej ligy sa tým po vyše 10 rokoch znovu stretol s mužstvom z Janova. Poďme, Juve, poďme. Znovu ich porazíme. Rozdrvíme ich na prach. Nikdy sa nevzdáme. Turín a Janov patria k odvekým súperom, preto sa očakával skutočne výbušný zápas. Môžete mi priblížiť, k čomu tohto roku vlastne v Janove došlo? Bolo tam veľa násilia? Len taká malá potýčka. Janovskí fanúšikovia stoja za hovno a policajti sú na tom ešte horšie. Vďaka zlej povesti sprevádza polícia skupinu na každé stretnutie vonku. Donútili nás najazdiť o 50 km navyše, tie svine.
Zmeškali sme začiatok zápasu, prašivci smradľaví. Keď sme tam konečne došli, išlo nás od zlosti rozpučiť. Mali sme toho pokrk. Čomu sa smeješ? Myslel som, že sa neovládnem. Všetci sme boli poriadne nasratí. Keď konečne dorazili na štadión, uvítacia komisia ich ešte väčšmi dožrala. Priaznivci Janova im uštedrili kvôli tomu, že sa ich tým namočil do úplatkárskej aféry, poriadnu sprchu. Všetci priaznivci Janova sa postavili, mávali posmešnými transparentmi a celým štadiónom sa ozýval jediný pokrik: podvodníci. Keď sme tam konečne došli, úplne všetko sme rozmlátili. Kašleme na to. Jánovčania z Babelou ušli. Postavila sa nám len polícia. Dali sme im. Údery pesťami a kopance len tak lietali. Tento šialenec mi pripomína pravého krstného otca. Chlapi sa zatiaľ správajú veľmi uvoľnene, no Denny sa ich musí opýtať na Heiselský štadión. Jeho anglický pôvod mu to poriadne sťažuje. Ako sa cítite 20 rokov po tragédii na Heiselskom štadióne? Rana sa ešte nezahojila? Stále to bolí? Cítite ešte nenávisť? Viníte z toho všetkých anglických výtržníkov? Alebo len Liverpool? Áno, všetkých Angličanov. Dokonca aj teba. Nie si ale našim hosťom, takže sa nemáš čoho báť. Všetkých vás nenávidíme. Každého Angličana, od A po Z. Teba nevynímajúc. Napriek času, ktorý uplynul, drugy nezabudli a určite neodpustili. Pravdepodobne sa to ani nikdy nezmení. Nikdy. Denny už nepochybuje, že ich nenávisť a prejavy násilia nepoznajú hraníc. Ide však o výnimku, alebo to môže očakávať od všetkých ultras. Čo malé kluby bez podobného dedičstva? Bergamo je domovom tímu Atalanta. Nejde o svetoznámy klub ako Juventus. Ich ultras, Curva Nord, sa však preslávili. Netrápi ich postavenie outsidera. Majú tesné zväzky s klubom i miestnou komunitou. Ich vodca, Boča, patrí k slávnym tváram sveta výtržníkov. Rím, Turín, Florencia, nezáleží nám, kto je najlepší. Vždy ideme po ich priaznivcoch. Ideme po nich aj vtedy, keď proti nám nič nemajú. Všetkých ich nenávidíme. Súboje nie sú dôsledkom nášho kriminálneho zázemia, ale skôr vášne. Tá túžba bojovať na mňa pôsobí ako droga. Musím ukázať ostatným, že nemôžu len tak prísť do nášho mesta a beztrestne tu vyčíňať.